okrem iného, sa tu už nehovorí o tom, že na rok 2022 je nulový nárast mzdových zvýhodnení, tých známych príplatkov. Príplatky ostávajú zmrazené na rok 2021. Pričom príplatky, vždy sa to dáva do polohy mzdy, samozrejme, že, lebo je to príjem pre toho zamestnanca, ale tie mzdové zvýhodnenia, to nie je mzda v tom pravom slova zmysle. To sú určitá satisfakcia, ja som to tak nejak nazval, za to, že ten zamestnanec pracuje v tých neštandardných podmienkach. Víkend, sviatky, v noci. To je vlastne aj u svojím spôsobom ako keby odškodný tej rodine za to, že nie je pri rodine, kedy by mal byť. A tieto príplatky sa zmrazili. Žiadny nárast. Nula. No tak toto je správne, toto je spravodlivé, toto sa nikdy nestalo. Preto aj apelujeme aj na tom, aby tie príplatky boli, aby išli hore, tak ako aj doteraz. Pretože pokiaľ človek, hovorím, pracuje v takýchto podmienkach, tak sa úplne očakáva, že bude mať nejaké to zvýhodnenie alebo ten príplatok. Ja by som ešte doplnil Jožka v tom, že keď spomínal tie príplatky, u nás boli predtým príplatky naviazané na minimálnu mzdu nejakým percentom. Teraz sa to zmrazilo, ostáva to už na pevnej sume, ale treba sa pozrieť na západ Európy, tam príplatky za smennosť nie sú naviazané na minimálnu mzdu, ale na priemernú mzdu zamestnanca. Čiže to je, keď tam rastie priemerná mzda, rastú príplatky a u nás to jednoducho sa administratívne zmrazilo.